Ale extravagantný kúsok, ktorý mám v šatníku, je v podstate táto doli sukňa, na ktorú som šetrila pol roka. Klenot Katkyného šatníku v podobe tejto sukne nie je až taký márny. Viem si túto sukňu predstaviť naozaj vo veľmi zaujímavých kombináciách, len trošku sa obávam, či Katka také kombinácie aj vie vystavať. Vyzerá to sľubne, veci v šatníku, ktoré sme doteraz videli, dávajú prísľub, že by to aj mohlo fungovať. Tento outfit ale na utrpenie nevyzerá. Katka sa nám predviedla v tom najlepšom, čo podľa nej v šatníku má. Táto sukňa je naozaj veľmi výrazný kúsok, myslím si, že je veľmi aktuálna a trendy. Nie je však ľahké ju nosiť a kombinovať. V tejto kombinácii je to také, by som nazval, neškodné, s takýmto jednoduchým topom na ramienkach to funguje. Viem si ju predstaviť ale aj úplne v iných kombináciách, takých odvážnejších, možno s nejakou zaujímavou košelou, možno aj s nejakým vzorom, alebo hodvábnou jednoduchou blúzkou. Takisto topánkami sa dá ten charakter počiarknúť, alebo naopak nejakým spôsobom kontrastovať. Či už sú to takéto lodičky, tieto mi trošku prišli také fádne, celá tá kombinácia je taká trošku mdlá, chýba mi tam trošku nejaký akcent. Dali by sa takisto použiť možno nejaké výrazné, zaujímavé tenisky, celé by to dostalo možno taký uvoľnenejší charakter, takže táto sukňa je naozaj takou hračkou v šatníku.